Čauko, chcel by som vám iba ukázať, prečo je tak dobré farmiť Dark Fae. Mám inak trošku lepší tým ako ten, ktorý som ukazoval pred asi 3 mesiacmi. Keď si nevidel, tak mám takýto istý tým, len miesto Lissandrie tam Armiger, čiže tým úplne bez legend, viac menej Royal Guard, Coldka je taká, to sú proste takí go-to champovia. Allure má viac menej skoro každý, kto farmí Fire Knighta. A Deacon je tiež proste hrdina, ktorý sa veľmi dobre dá využiť. Čiže všetko hrdinovia, ktorí sa dajú využívať aj inde v kontente, že nemusíte ich stavať priamo iba kvôli tej Dark Fae. Lissandru beriem, že nemá každý. Ako hovorím, mám video s Armigerom. Toto je v podstate úplne rovnaký tým, akurát s Lissandrou to funguje trošku lepšie. Môžeme si dať iba rýchly raník. Ale toto video teda nebude o zrovna o tom, ako postaviť run. Na to som už video urobil. Skôr vám chcem ukázať, ako extrémne tieto Doom Tower sety zmenili celú hru. Jedna vec je Bomal a druhá vec je táto Dark Fae. O Bomalovi už som vám v minulosti veľa hovoril, kedysi som ho aj farmil. Hlavne kvôli tomu, aby som získal dostatočne dobrý resistový set. Môžeme si ukázať, ako mám resistového hrdinu. Ja som nedávno dával na Discord, akurát dneska. Pre vás to bude nejaký iný deň. Môjho Kaimara, ktorý má nejaký 250 speed, 270 accuracy, nejakých 820 alebo koľko resistu, vďaka práve setu z Bomala. No A dneska si ukážeme, aký veľký rozdiel je farmiť Savage a farmiť práve Dark Fae, ktorá vás nestojí žiadnu energiu. Stojí vás to jedine tie coiny alebo kľúče, ktoré by ste používali tak či tak. Len by ste ich používali na niečo iné. A tento tým naozaj nie je akože že ťažký na spravenie. Skôr je to, že či sa vám chce, teda akože aspoň trošku upraviť čempov, dať im tu 350 accuracy, mať ich aspoň trošku speedovo, aby to dávalo zmysel. A potom, ako vidíte, to naozaj už není nič zložité. Ja som sa dal do stredu, aby som rovno, keď si budeme ukazovať itemy, tak aby som na to náhodou nezabudol, ale keď sa chcete pozrieť na ten môj krásny tým, tak môžete. Tuto si to už iba zrýchlime a rovno ukážeme výsledok, tak toto proste iba beha. Tak, no, z týchto, s tým sme si iba ukázali vlastne tú Dark Fae, aké je to jednoduché, dokonca viete farmiť dve naraz, takže iba 8 z tých, keď máte 16 kľúčov, tak proste iba 8 krát sa vám to odbeha a reálne máte čosi nafarmené. Ja som nafarmil teraz Fire Knighta, mám ešte aj v inboxe nejakej témy, asi 100 bude ten Fire Knight, 30 bude čosi ďalšie. Každopádne si poďme ukázať, že z koľko energie, to mám nejakých 100 itemov plus teda asi 100 vo volte, čiže to je nejakých 4000 energie. A ja by som vám chcel iba ukázať porovnanie, koľko dobrých itemov získam Savageových z Fire Knighta z 4000 energie. A potom si ukážeme, to je 200 itemov, z toho Savageu bude asi, tuto je nejakých 3x6, môžete nejakých 17, z toho ďalšieho bude asi tiež nejakých ďalších 15, že nejakých 30 Savageových itemov. A potom, to je 4000 energie, 4000 energie naozaj akože není málo. A potom si ukážeme, koľko dobrých itemov získame zo 100 itemov z letalu. Ja vás mám rád, že ma sledujete, takže ja vám to všetko postrihám, spravím to proste off camera, akurát vám ukážem tie najlepšie itemy z toho úplne celého, takže jo.
Tak z Savage'u nevyšiel ani jeden item a zo pár itemov vyšlo z tých 200 ranov Fire Knighta. Každopádne ani to nebolo akože nejaká žiadna sláva. V čom sú ďaleko lepšie tieto dumtavrácké sety, ktoré si viete kraftiť, je hlavne v tom, že môžete použiť rank a rarity charm. Si viete pozrieť aj šance, máte 50% šancu na to, že to bude 6 hviezda a dokopy 65% šanca, že to bude epic alebo legendary. Hej. Čiže to sú naozaj akože veľké šance oproti tomu, čo vy dostávate z klasického dangu. Plus vieme si tam samozrejme dať aj tip, ale my nejako tip extra nejdeme riešiť. Každopádne si tam ale dáme crit rate charm. Čo sa týka týchto savage itemu, alebo cruel, alebo instinct, či ak sa to volá, tento letal, proste tieto najviac damageové sety, tak vy tam chcete mať čo najväčšiu kombináciu crit rateu, crit damageu a potom už s tým spojený aj attack percento, ktorý nemôže byť na každom iteme, a speed, ktorý tiež teda okrem topánok nemôže byť na každom iteme. Že pre mňa osobne najlepšie je si tam dávať ten crit rate. Ak máte veľa crit rate itemov, tak môžete rozmýšľať už aj nad tými crit damage-ackými. Tie najlepšie buildy získate už vtedy, keď naozaj crit rate máte proste po tých itemoch nejako rozprestrený a už tam ešte pridávate, ešte tam plus 6% attack percento, tam plus ešte 12% crit damage. Ja ten letal farmím iba druhú rotáciu, takže ja toho letal setu nemám ešte až tak veľa, takže crit rate je pre mňa ten úplne najdôležitejší, takže poďme si to odklikať. Z tohto máme iba 4 6 hviezdy, takže toto sme mali trošku smolu, a iba jedno Lego. 6 až rerok, takže toto bol veľmi smolný. Poďme na ďalší. Ani jedno Lego a iba jedna 6 hviezda. OK, tak toto bola ešte väčšia smola. Snaď už nebudeme mať takú smolu. 5-6 hviezd, z toho jedna legendárna. A rerok iba, no rerok zase 5. Rerko má iba 35% šancu na to, že by malo padať. Takže to je celkom čudné, že tak veľa rerok padá. No ale čo narobíš? Nedá sa svítiť každý deň? Dobre, už to poďme odklikať. Takto by sa to malo blízkať. Môžem sa dať teraz napríklad doprava. Aj tak je najdôležitejšie to, že aké tie staty to bude mať. Či napríklad česty budú attack percento, či tam budú nejaké attack percentové topánky, či tam budú crit damageové rukavice. Toto sú tie veci, ktoré nás najviac zaujímajú. Preto tam napríklad nedám attack percento alebo ten crit damage, lebo pri crit damage máte tým pádom väčšiu šancu, že vám nepadnú crit damageové rukavice. Keď tam dáte attack percentový charm, tak máte väčšiu šancu, že nedostanete attack percento panky alebo chestu, hej. To si tiež treba akože uvedomiť pri tom, keď dávate tie substat charmy, že vy si tým pádom znižujete šancu na ten primárny stat, lebo toto sa ráta iba substatu. Tak. No, akože čo sa týka tých rarít a rankov, tak myslím si, že dosť smola. Dootvárame to. Myslím, že by som mal mať voľné miesto. No hen, hneď napríklad táto česta, úplná paradička. Keď to poprocuje do crit rateu, tak to bude úplná krása. Speedové topánky to tak maximálne na sirku. Tak percent rukavice rovno môžem predať. Okay. No a OK, a ideme ešte posledný item. Dobre, nech je to 105 itemov. OK, žiadny nám nešiel do tohto.
Takže pekne môžem pozrieť. No, zo 104 itemov, schválne koľko si myslíte, že ich reálne použijem. Zase nebudem vás týrať tým, že by som to išiel robiť zdlhavo. Zase to iba zrýchlim a ukážeme si potom ten výsledok. Ešte mi napadlo jednu vec vám ukázať. Ja sa predsa ešte prehodím do stredu, dajme tomu. Že vlastne tých modrých nepadlo zase až tak veľa. Padlo ich 39 zo 104. Takže 65 ich je Epic alebo Lego, čo dáva úplne zmysel. To je viac menej skoro presne tá šanca. A 6 hviezd je 48. 56 je tým pádom 5 hviezd, čo je tiež skoro 50-50, takže asi to bol iba taký nejaký môj pocit. Reálne tie šance sú veľmi podobné. To bola iba taká súka. Chlapci zlatí, tak toto je aký item? Tuto som sa normálne musel zastaviť. Predám iba tento. A tento si poďme len tak dať akože na 16. Čo si magor? No pome. Sú tam nízke tie hodnoty. Ale čo si magor, toto musí byť úplne akože až do vesmíru, pome. Dosť pekne to porolovalo. Akože nízke tie hodnoty, celkom 15%, tak to mohlo byť kľudne 21. Ale celkom pekný item. Nič, idem pokračovať ďalej. Musím sa priznať, že som čakal trošku viac. Dám sa zase do stredu. Poukazujem vám tie itemy, čo sú také tie lepšie. Škoda, že hlavne zbrane boli dobré. Táto je tiež hodne solidná. To je také OK. Tuto sa dá s niekým zahrať. Toto je tiež celkom pekné, ale tiež proste low roli jak svinia. Táto helma je fajn, tuto keby procne ešte atak alebo teda speed alebo crit damage, tak by to bola paradička. Na 5 hviezdu dobré, toto je také, že to asi aj predám, ale ešte nie. Shield, iba preto, že mám zatiaľ slabé shieldy, tak to nechám. Táto česta, tu by sme chceli proste, aby posledný bol speed alebo crit damage. A tieto dopanky asi predám. Lebo jediný, na ko by som ich dal, je Magnár a Magnára mám nejako postaveného. Takže môžem sa pozrieť, že jak vyzerá môj celý Savage.
tu mám naozaj, že pomerne dosť itemov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 krát 6, takže nejakých... A neviem koľko, cca 120 dajme tomu. Nejakých... Proste okolo stovky to je. 7 krát 6, 4, 9, takže nejakých 109 alebo čo. To je jedno. Proste niečo cez stovku. A... No. Niečo cez stovku a keď sa pozrieme na... letal. Tak je tu zatiaľ iba toto. A mám v tom oblečeného iba dvoch hrdinov a jeden je Janika. Čo tu mám celkom dobrú čestu. Nejaké itemy tu mám aj celkom fajn, ale vidíte, že kopec itemov je úplne takých akože basic. Nič, nič nejaké zásadné, nič nejaké špeciálne. A teda pribudli mi tu nejaké dobré kúsky. Takže teoreticky viem obliecť aj nejakého ďalšieho hrdinu. A postupom času, tým, že teraz to farmím iba druhýkrát, keď to už budeme farmiť tretíkrát, keď to budeme farmiť štvrtýkrát, tak bude postupne pribúdať viac tých itemov a reálne budem vedieť možno spraviť aj lepšie buildy ako z toho Savage'u, ktorý farmím už, ja neviem, 2 roky. Hej, toto je, že dvakrát, kvázi proste jeden mesiac a potom druhý mesiac a bez toho, aby som musel minúť energiu. Takže to som vám iba tak nejako chcel ukázať, že prečo sa oplatí farmiť tá Doom Tower. Je to trošku škoda, že zrovna mi nepadli nejaké úplne bomba itemy, že iba viac menej táto zbraň bola to najlepšie, čo mi padlo. Keby padli nejaké crit damage rukavice porobené, niečo podobné jak toto, alebo no... Keby proste padlo trošku lepšie. Každopádne, myslím si, že to bola celkom pekná ukážka, že z Savage'u, z tých 4000 energie mi reálne nepadlo nič. A z tohto, hej, z tých 100 ranov, alebo teda 100 vyforgovaní mi padlo aspoň niečo a postupne sa to tak nejako zväčšuje. Toho Savage'u mi pribúda naozaj iba úplne sporadicky. A to by bolo pre toto video všetko. A keď sa ti ľúbilo a chceš vidieť ďalšie, podobné, lepšie, z iného súdka, dávaj tam ten odber. Čau.